Táto lípa je naozaj majestátna. Chceme ju zmerať, takže Ivan Kadlečík, koľko ľudí by ju obkolesilo? Keď poriadne roztiahneme ruky, taký 5-6 by sme to mohli zvládnuť. A je to 6. Máme tu samozrejme aj centimeter. Vo výške 130 cm táto lípa má obvod kmeňa 760 cm. Vašim zámerom je zachrániť ho pre tie ďalšie generácie? Máme k tomuto stromu veľmi dobrý, pozitívny, taký až ľudský vzťah. My sme si mysleli, že má 250 rokov, ale mali sme tu jedného odborníka, ktorý aj podľa obvodu kmeňa, aj podľa ďalších indícií s určitou štatistickou chybou odhaduje vek na vyše 500 rokov. Netreba nič podceniť. S dendrológom, odborníkom na slovo za tým sa stretol Jan Kralskot. V prvom rade treba citlivo orezať korunu, aby nebolo také veľké pnutie na ten zbytok polkmeňa, a potom v žiadnom prípade nesmieme dopustiť, aby sa stromy, ktoré vytvárajú v podstate závetrie tejto lípy, tam sú rôzne agáty a podobné stromy, aby sa nespilovali, aby tvorili takú nejakú prírodzenú zábranu vetru. Táto lípa naozaj potrebuje tú pomocnú a záchrannú ruku. No a sú tu aj ženy, ktoré naozaj majú k nej veľmi blízko. Eva Kadlečíková, tiež členka občianskeho združenia Vrhvoda. Chystáme sa urobiť určite zo pár brigád na takú revitalizáciu tohto stromu. A dobrovoľničkovi aj pani Kralsková, vidím, že už okolo tej butlaviny vy robíte. No, treba to tu vyčistiť, lebo niektorí ľudia, žiaľ Bohu, sú takí nezodpovední, že si z tej butlaviny urobili smetisko od malého dieťaťa. Toto boli moje také priestory radného detstva, tu sme sa hrávali a vtedy to bol krásny strom a chceme to vyčistiť, aby to bolo trošku krajšie. Tá lipa si to zaslúži. K tejto naozaj starej lipe prišiel aj historik Vincent Chrebet. Vážim si to aj ja, pretože je to slovanský symbol. Tá lipa, pri ktorej tu stojíme, tá bola už tak vysoká, že ohrozovala svojimi konármi aj samotný kostol, takto pekne to starostlivo opílili. Z tohto miesta, keď sa pozrieme na vršku z cigľa, tak vidíme aj jej takú súputničku, lipu kráľa Mateja v Bojniciach. Áno, to je zrejme na Slovensku najstaršia lipa. Takou anomáliou je, že z tej butlaviny vlastne rastie nový strom. Udrel do nej blesk. Ona ako by ožila. A dokonca ona porodila, je tu mladá lipka. Teraz, keď sa na čelne podívame, tak my tomu hovoríme, že je to matka s dieťaťom náruči. To je taký kuriózny pohľad na to. Začala sa jar a treba s tým stromom niečo robiť. Ako budete ďalej postupovať? Plánujeme si prizvať odborníka arboristu, ktorý nám presne povie, akým spôsobom odrežeme tie konáre, ktoré odľahčia korunu, ale potom aj tie suché konáre, ktoré sú, a bude dobre aj upevniť tú starú lipu nejakým spôsobom, tú mladú, ktorá už má tiež úctyhodný vek aj nejakú silu. Ďalej by sme chceli urobiť aj takú súťaž medzi školskou mládežou, informačnú tabulu. Treba povedať, že skupina dobrovoľníkov je naozaj zapálená pre tú prírodu. Sme na hornej Nitre skutočne postihnutej rôznymi záťažami a preto u nás špeciálne cigly robíme, čo môžeme, aby sme to životné prostredie si skrášlili, zlepšili. Vybudovali sme takú malú oázu, sadili sme stromčeky, čistíme potôčky. A lípa, o ktorej hovoríme, má 500 rokov, no. Tak o 400 rokov ste vy mladší, máte ani nie stovku. Najstarší obyvateľ, Jozef Kralsko. Ako deti sme sa hrávali v tej lípe. A už potom, keď sme boli takí hodní, fakt ani sme sa učili fajčiť. A sme fajčievali v nej. No a potom nás šikovali do Talianska. Ja som z toho transportu ušiel. No a tu som sa schovával do konca vojny. Lípa, keby vedela rozprávať, tak by vám vedela niečo povedať. Aj o tom vašom živote. Veru.